V Banskej Bystrici sa uskutočnil druhý ročník trojkráľového behu. Nevšedný záujem pretekárov zaskočil jeho organizátorov, ktorí kvôli prezentácii museli o pol hodinu posunúť i štart pretekov. Nakoniec sa na štartovú čiaru postavilo vyše 400 bežcov a bežkýň z celého Slovenska. Na 5-kilometrovej trati v uliciach mesta sa v kategórii mužov presadil a z víťazstva sa tešil bývalý slovenský chodecký reprezentant a olympionik Robert Valíček. Robo, presedlať z chôdze na beh, aké to je? Je to fantastické, lebo ďaleko od chôdze ku behu je skutočne len kročík a ten, kto chce pracovať na sebe a urobiť akože ten výkon, myslím si, že nie je pre nikoho problém a keď sa zaprie, že neprepcháva sa cez tie sviatky, tak si myslím, že môže to dokázať úplne každý. Dnes to bolo vlastne štart cieľ, išli ste najprv dvaja, ale vo finiši si už bol osamotený, takže kde si sa striasol svojho spolubojovníka? No, bolo to dole pri pamätníku. V podstate ja som bol už vtedy v čele a spadol som, takisto aj môj super, ale nechcel som to nejako zneužiť, ale keď som sa postavil, už ten môj super trošku strácal a už v podstate som do kopca už mu ušiel akože úplne v pohode, takže nechcel som nejako veľmi akože mu utekať na schvál, že spadli sme obidvaja, ale aj on kolegiálne určite ma podržal. V uliciach Banskej Bystrice sa predstavili hráči amerického futbalu Demons Banská Bystrica. Ako sa vám bežalo? No tak pomerne dobre, len sme trochu podcenili ten štart, keďže už sa pomaličky začínalo, už sa rozbiehali ľudia a my sme sa v podstate ešte len skoro prezliekali. Čiže sme začínali z toho úplného konca, no takže sme museli druhú väčšinu tých ľudí prebiehať a s týmto sa tam pomerne ťažko tlačí medzi tých ľudí. Koľko vás bolo dnes na štarte z klubu? Z klubu sme boli 6 alebo 7, tuším. Z toho jeden bol juniorka, čiže juniorský tím, ktorý rozbiehame. Bežali ste aj v príľbách? Nebolo to namáhavé? Tak určite to je namáhavejšie v tej výstroji, ale tak v podstate sme aj na to zvyknutí, keďže už nejakú tú sezónu aj nejaké tie tréningy máme za sebou, takže sme aj viac menej zvyknutí na tie príľby, aj na tie výstroje, takže dalo sa s tým bežať. Takže dnešný beh to bola dobrá príprava pred sezónou? Viac menej áno, ale sezóna nám začína až niekedy o 2-3 mesiace, čiže tej prípravy bude ešte pred nami viacej. Popri nich štartovali okrem atlétov i hokejisti, basketbalisti, rekreační bežci a ďalší zástupcovia banskobystrickej športovej rodiny. Ako sa ti bežalo? Bežalo sa veľmi dobre, išiel som s priateľkou, čiže také voľné tempo po tom včerajšom zápase, tak som to veľmi nepreháňal, ale pekná nedeľa, pekne sme si zašportovali, veľmi dobré podujatie. Neklzalo sa tam v tých partiách dole pri parku? Tam v tom parku to bolo dosť také nebezpečné, tam bola aj tma, čiže nevideli sme veľmi dobre. Boli tam také pády, ale prežili sme v pohode. Takže o rok aj s priateľkou prídeš opäť? Jasné, chodím aj na maratón, takéto podujatia obľúbujem. V kategórii žien zvíťazila Katka Lovrantová. Kde sa vlastne rozhodlo o tom, že ste boli prvá? Ďakujem veľmi pekne. Prvé 3 kilometre sme bežali spolu s Ľudskou, potom som 2-krát spadla v parku a potom som už išla, čo to dalo. Vy ste na toto podujatie prišli z Prahy, kde pôsobíte, ale ako rodená Bystričanka. Správne, kvôli tomu som prišla z Prahy. Myslím, že je to úžasné, že Bystrica konečne takto behá. Boli ste tu aj v predchádzajúcom roku, tie ste výborne si počínali v banskobystrických uliciach, takže o rok vás opäť uvidíme, alebo respektívne ešte tohto roku na polmaratóne alebo maratóne. Ak zdravie dá, určite veľmi rada prídem. Manželia Cabanovci dnes na trati, takže ako sa bežalo? Vynikajúco, krásna trať, pekné prostredie, veľa účastníkov a konečne už aj Bystrica má také niečo v lete aj v zime, čo má každé väčšie mesto, nielen na Slovensku, ale aj na svete. Čo hovorí na toto manželka? Manžel potiahol? No, musel. Keby nebolo jeho, neviem. Potiahol ako správny manžel. Ero, čo by si ty ako lekár odkázal záujemcom o beh? Aby nás bolo budúci rok 2-krát toľko a väčšina z toho, aby bola Bystričanov, pretože jasné, že ten pohyb, zvlášť po týchto sviatkoch obžerstva, je vynikajúca vec a chce to jedine chuť. Trošku sa premôcť a je jedno, či človek dobehne prvý alebo posledný, či za 15 minút alebo za 3/4 hodiny, ale ako my hovoríme v našom veku, nie je dôležité prísť, ale dôjsť. Naháňa manžel po králikoch, teda trénujete?
Naháňa. Trénujeme riadne celé prázdniny. Skôr na bežkách tohto roku, ale už začneme asi aj behať na sucho.